Dobrý den všem, vítám vás u dalších hovorů o ničem a mám tu dalšího vzácného hosta. Je jim Michal Ukropec. Dobrý den, Michale. Zdravíčko, zdravím, zdravím. Jak všichni slyšíte, Michal je ze Slovenska, nebo je Slovák, protože mluví slovensky. A Michale, ale neodpustím si, je jedno, odkud jste, ale první otázku. Proč jste se rozhodl přijmout pozvání k hovoru o ničem? Lebo vy ste taký zjav českej LinkedInovej scény a ač vyzeráte ako vysokoškolský profesor, ktorý nikdy nič nedeliverol, tak potom, čo sme sa osobne aj zoznámili v Gongu, alebo je to správne, že v Jo, jo, Gongu, je na to Gongu, gong, no, je to správně. tak si hovorím, že ale ako na profesora, že vie sa postaviť chlapec na stage a dať akože dobrú prezošku, tak som si povedal, že akože poďme na to. Aj keď niektoré veci vidím tak trošku možno, že ináč, ale mám akože z toho gongu jednu obohacujúcu, rozmýšľam, ako to nazvať, skúsenosť, informáciu o tom, že prečo vlastne ten recyklačný biznis je zlý. Hej. To som si akože, no, že odniesol som si a pamätám si to a dávam to ako príklad pravidelne, takže To trafili jsem rád. ste. To jsem rád, protože je to důležité. Já řeknu, my jsme relativně nedávno měli vlastně jednatele z Dynamic Future, mluvili jsme o digitálních dvojčatech, už několikrát jsme se těmi tématy a těch témat dotkli. A určitě se dotkneme i tématu toho, co děláte vy. Ale předtím, než to uděláme, jaký cítíte změnu mezi rokem 2024 a tím, že jsme překročili do roku 2025? Je to pro vás, otázka zní, je pro vás změna takovýhle rozdíl roku, nebo to ani nevnímáte? Uh, Sú roky, kedy to vnímam a sú roky, kedy to vôbec nevnímam. Tento rok to nevnímam, alebo Mm-hmm. teda prechod z roku 4 na 5 nevnímam, lebo končili sme v decembri s tým, že v januári majú veci pokračovať a oni pokračujú. Ale boli obdobia aj také, kedy vlastne v decembri sme veci pouzatvárali a nevedeli sme, čo bude v januári a v január bol taký akože taký ani z voza, ani na voz. Ale tento rok sme končili v takom, že rozumnom tempe v decembri a v januári sme nabehli, že OK, chlapci, a už zákazníci ako naháňajú a niečo, takže mali sme, že dovču, ale pokračuje sa, jak keby ako nebol prechod medzi rokmi. Já proč se ptám? Protože jsem lehce naznačil, že budeme určitě mluvit o tom světě digitálním hodně. To je svět, který je vaší doménou vlastně, protože vy děláte zvláštní věc, musíme to brát, že na tohle se dívají laici. Vy dokážete vlastně do toho našeho fyzického světa promítnout ten digitální. A to až do úrovně obrovských továren. Děláte už i města v Twinsu jako takovém, nebo letiště třeba, takové ty velikánské, rozsáhlé. A takto, že odpoveď je nemecká, že Jain, Už jsem ji slyšel včera zrovna, takže a nie, lebo tých možností, kde sa dajú digitálne dvojčatá, alebo takto, že možno, že dať také rýchle intro, že čo to digitálne dvojča môže byť, lebo veľmi závisí, že koho sa opýtate, závisí, že kto čo potrebuje predať. Hej? Takže to môže byť technológia čisto, že dátová. Microsofte asi proste predávajú dáta a tabulky a cloudy a toto a hovoria, že to je digitálne dvojča, čo teda ja sa s tým nejako neviem stotožniť. Hej, potom bližšie k tomu už majú povedzme architekti, čo robia nejaké BIM modely a podobne pre stavbárov. To už akože je že kus bližšie. Potom sú technológie na digitalizáciu nehnuteľností, či už sa to skenuje drónmi, autami, lietadlami, proste závisí, že akú veľkú areu potrebujú naskenovať, tak a na to je tam X technológií od lidaru, fotogrametrie, teraz je ten Gaussian splatting, to je najnovšia technológia vlastne na báze umelej inteligencie.
a tak. No a potom Siemens to má zase v rovine a Nvidia, teraz v rovine simulácie, že teda namalujem si tú danú spravidla továreň a jak to tam asi bude vyzerať, jak to asi bude chodiť. No a my nerobíme ani jedno z toho, ale preto robíme to, čo robíme, lebo hento už niekto robil v minulosti a my sme sa rozhodli, že my do toho 3D sveta donesieme živé dáta. Lebo to vlastne nikto z týchto nerobí, že ja mám teda model továrne, dobre, ale keď sa potom opýtam, že a koľko mi dneska vyrobila henta linka a čo robia vozičkári a jaká je spotreba vody a elektriny a neviem čoho, tak ti dáta tam nie sú. Takže my sme vlastne lepidlo medzi, a nie medzi skutočným a tým virtuálnym svetom, ale skôr medzi tým 3D svetom a dátami. Takže Eh, naša poloha. Vy to strašně pěkně máte a vlastně nastavené, odprezentované. Ano, máme tam mezi sebou vlastně na té úrovni toho, zdali je to nutné nebo není a do jaké míry a tak dále. Vždycky ty diskuze budou. Ale já důvodem, proč jsem se na to ptal, protože teď na začátku roku, Ja som vlastne neodpovedal na otázku. Teraz som sa zbadal, pardon. fakt, Ja som povedal, čo sú to, ale neodpovedal som, že či budeme mesta a letiska a jo, toto. ano, to je pravda. Tak jsem s tím. Tak, pardon, to som nechcel zahovoriť. Takže my dneska robíme hlavne továrne, Aha. lebo ten priemysel, napriek tomu, že voči ITčku je že 10 rokov pozadu, tak tie municipality a tieto ostatné, povedzme, že celky, lebo letisko je napríklad také, nazveme to, že malé mesto, tak oni sú ešte ako viacej pozadu. A keď si človek vezme, že čo znamená pre mesto obstarať takúto nejakú technológiu, tak oni vlastne najprv musia urobiť nejakú štúdiu, potom musia urobiť ešte nie výberko, ale teda nejakú feasibility štúdiu, tam sa vlastne identifikujú, že na čo by to vlastne ako chceli. Toto, kým obstarajú, len toto, kým obstarajú, tak to prejdú akože 2 roky. A potom nejakí konzultanti povedia, no my si myslíme, že ako toto by ste ako mali chceť. Oni, že OK. Kto to vie dodať, tak sa pozrú na trh, tam sú ako nejaké si firmy. Teraz musí prebiehnúť celé verejné obstarávanie, ktoré trvá ďalšie 2 roky. Medzi tým to musí schváliť Európska únia, tá to neschválila, lebo sa tam švindlovalo, lebo neviem proste čo. Hej? A prešlo 5 rokov od momentu, kedy si v štúdii povedali, že toto by sme chceli, ale za 5 rokov tá technológia je úplne niekde inde. A tá firma, ktorá to mala dodať, má už dneska starú haraburdu a to, čo by oni mohli kúpiť, nové kúpiť nemôžu, lebo oni pred 2 rokmi obstarávali niečo iné zase. A mne sa s mestami preto nechce vôbec toto riešiť, lebo ako sorry, ako na toto ja nemám čas. Děkuji za tu odpověď. Ona totiž odpovídá velice přesně té realitě. Ono bohužel občas v těch továrnách, kde jsou velké korporáty, to taky trvá roky a dochází se k úplně samým výsledkům. Ale důvodem, proč jsem se ptal, vlastně bylo to, že teď na začátku roku vnímám, že zaprvé se hovoří o tom, že rok 2025 bude rokem umělé inteligence. Ale hned na chvostu se hovoří o tom, že cloudové systémy, které ještě před několika lety byly strašně vychvalovány a tak dále, nejízdní asi úplně to pravý ořechový. A aby jsme do třetice tomu dali, tak NASA, jestli se nepletne, Evropská Space Agency, Evropská vesmírná agentura, má zájem zmapovat měsíc. Udělat vlastně digitální dvojčí měsíc. A myslím, že tam hraje slovenská dokonce společnost, nebo česká, nějaký startup, někde něco kolem mě prolétlo. Viem si to predstaviť, máme na Slovensku firmu, startup, ktorý robí optimalizáciu prenosu fotografií zo satelitov na Zem. Mm-hmm. Lebo tam proste ten satelit robí brutálnu fotku, ale není treba, povedzme, že tú vysokú kvalitu, stačí o niečo nižšia a oni robia tie technológie, ktoré optimalizujú tieto prenosy. Ale neviem, či sú to oni, len teda stretli sme sa spolu a bolo to už veľmi zaujímavé. Navíc tam šlo o to vlastně zmapovat odvrácenou stranu měsíce hlavně. A druhou věc, souvisí to s tím, že už se dneska hovoří o tom, že na měsíci budou skutečně základny. Ono, svým způsobem se o tom hovořilo už v roce 71, když já jsem se narodil. Měnily se ty obrázky, dneska budou hezky 3D digitalizovaný, ale faktem je, že i třeba taková Indie chce mít do
do 5 let chce mít na oběžné dráze vlastně vlastní a vesmírnou stanici. Do toho jsou nějaké ty soukromí investoři a tak dále. Takže asi ten projekt bude. To je ten důvod, proč jsem se ptal na to město, protože takové město je takový menší měsíc. A když dokážete město, tak dokážete měsíc. Tam je jedna výhoda, Michal. Tam nejsou úředníci na měsíci. No, ty sedia na zemi. Oni si sice myslí, že jim patří všechno, ale zatím ten měsíc nepatří nikomu, tak možná, že tam bude ta šance. Tak bude patriť tomu, čo má najväčšiu palicu, že áno. I tak. To, Um, to ináč asi ale nebude. Když se vrátím k tomu, co vy vlastně děláte, znamená to, že převedu to, co se tam děje v reálném okamžiku, převedu na obrazovku a počítač, uvidím, kde ty lidi jsou. Ono se to takhle špatně relativně vysvětluje, když nemáme ty obrázky, které vy tam máte, ale já si myslím, že lidé si to dokáží představit. Takto bude z tohoto aj audio, alebo len video? Lebo keď bude, že iba video... Ne, je to takhle, jak to nahráváme, ale já do toho nechci dávat prezentace a ale takový. ukázať. Viem ukázať. Já bych v tento okamžik bych to nedělal, ale tam bude určitě odkaz na stránky a podobně. A já chci jenom jinou věc. Já se chci totiž zeptat, co ti klienti, kteří se rozhodli nainstalovat, co vidí jako největší přínos? Poté, co to prošli všemi těmi stády, nainstalovali, mají Twinzo, to musíme říct, je to Twinzo. A co říkají, Michale, kdybychom to neměli, tak bychom tohle a tohle nikdy nevěděli. My máme dva typy zákazníkov, alebo teda máme zákazníkov s dvomi typmi motívov, s ktorými za nami prichádzajú. Mm-hmm. My úplne prapôvodne prichádzame z logistiky, preto sme sa aj stretli teda na Logistics Ride. Ináč z hodou okolností ideme tam znova, vlastne obidvaja, teraz v marci. Mm-hmm. A my sme nemali pôvodne ambíciu robiť nejaké digitálne dvojča. My pred 10 rokmi, keď sme sa do toho púšťali, tak ja som nevedel, že existuje niečo ako digitálne dvojča, ale my sme riešili tému indoorovej lokalizácie. Mm-hmm. Kde mám pána Radu? Kde mám Miška? Kde mám Ferka? Kde mám Joška? Túto tému sme my riešili. No a my sme začali sa tou tému proste zaoberať a ja som povedal, keďže my sme robili, teda je takto, že Twinzo je moja druhá firma, hej, aby tam bol asi ten kontext, že ja mám teda ešte svoju starú firmu, ktorej už nie som vo vedení, lebo nemôžem, kvôli investorom a konkurenčným doložkám a takýmto akože veciam. A Twinzo je teda vlastne spin-off, vlastne taký korienok, ktorý teda vyrašil z Infotechu a ten sme potom odstrihli a zasadili bokom a ja už som teraz, že iba Twinzo. No a téma bola teda, že kde mám ľudí, stroje, materiál, niečo v priestore. No my sme v Infotechu robili mobilné aplikácie od nejako 2008 9 roku, kedy prišli prvé Windows Mobile ešte, vlastne tie malé CEčka Windowsové, čo boli a tak ďalej. Takže my sme s vývojom mobilných aplikácií robili, že veľa. My sme boli aj prime developer pre Nokia napríklad na Slovensku v tom čase a tak. No a som povedal, že chlapci, že akože ideme do toho, ale ja si to prosím vidieť na telefóne a v 3Dčku. Lebo tie budovy sú proste trojrozmerné, nemajú iba jedno poschodie. Vstupným prípadom nebola vlastne továreň, ale bola viacposchodová budova, takže jak sa budem pozerať na nejaké layouty, čo tam scrollovať, alebo čo to je blbosť. Prosím si to v 3Dčku a prosím si to na telefóne, lebo my už vtedy sme mali zákazníkov, pre ktorých sme robili hlavne mobilné apky a bavíme sa o mobilných aplikáciách interných, akože vnútrofiremných. Jasne. Nerobili sme apky pre verejnosť, ale proste manažer chce manažovať svoju firmu a bavíme sa o firme, čo má 100, 200, 300 miliónov eur obrat z telefónu. Takže tá myšlienka bola takáto a my potom, keď sme dodali vlastne tieto aj lokalizačné riešenia a tak, na Slovensku, v Dubaji, v Anglicku, ja neviem, Maďarsku, neviem kde, tak zrazu sme došli, alebo tí zákazníci prišli, že počúvaj, že to je akože cool, ale že my by sme tam chceli vidieť aj envirodáta, kde máme jaký vydýchaný vzduch a kde sú aké teploty. A my máme stroje a tie stroje bežia a nebežia a
A my, že OK, však ako není problém. Tak sme to vlastne dolepovali. No a dneska to, čo je Twinzo, je v podstate štvrtá generácia tohoto riešenia, ktoré už je teda, že multitenantné, takže vie tam byť akože x úplne že rôznych firiem, je multisajtové, takže vie mať, jedna firma vie mať akože veľa lokácií, ktoré si tam nahodí, je to viac poschodové, je to senzoricky, že agnostické, že čo si tam napcháš, to tam proste máš, hej, a to môže, že úplne, že jedno. My sme našli, že vysoký level abstrakcie v tom celom, takže ja si viem proste pripnúť, že toto mám stroj a ten má takú spotrebu elektriky, takú spotrebu vody, takú má výrobu, takú má kvalitu, takú má nekvalitu, takú má maintenance, tu je manuál, hej. A vlastne, že zrazu proste prichádzajú firmy, že my 20 rokov sa to snažíme vyrobiť a sme to nedali a my to máme proste v appke, teda v telefóne máme appku, ktorá chodí úplne, že mekučko a všetko, že jak ste to spravili? Tak mám kúzelníkov. Já musím Hej. říct, že ty kouzelníci jsou důležitý, ale musím říct ještě jednu věc, protože lidé úplně neví, že orientace uvnitř budov nelze řešit za pomoci GPS. To je Tak. občas lidé mají představu, kdy to mám v autě, tak to prostě ne, tak to nefunguje. Vážení lidé, máme stropy a ty stropy to nepropustí a jsou tu střechy a jsou tu další věci. Navíc ta více patrovost je velký problém a dlouho byla velký problém. A to je nejenom, že jsou různá patra, ale když máme sklad, tak ten sklad má různé úrovně třeba a tak dále a ve skladových regálech. Takže je to velice komplikované téma, ale z toho krásného vysvětlení. Pardon, ale ja by som tak, že technické také akože, že doplnenie, aby, lebo viem si predstaviť špekulantov, ktorí toto nebude stačiť, že keď si pustím Waze v budove, tak vie presne, že som v tej budove. Áno, vie, lebo Waze používa okrem GPS aj Wi-Fi novú lokalizáciu, pretože všetky Google, Apple a tieto firmy vedia úplne presne, kde sa ktorá Wi-Fi nachádza, pretože tí ľudia, ako sú trekovaní svojim GPS-kom, tak zberom tých dát oni vidia aj polohy Wi-Fi. Takže ja keď som pripojený na nejaké Wi-Fi, alebo som ani pripojený, len viem, pardon, že mám tieto Wi-Fi v okolí, on vie vypočítať približnú polohu a tým pádom vie ma pichnúť do správnej budovy. Ale kde v tej budove som, toto už neviem. Což je Takže to len třeba také technologické rozšírenie. což je třeba pro požárníky v případě alarmu a tak dále, pro záchranné složky. To jsou velice důležitá data. A jak jste krásně popisoval to, co všechno vlastně to umí, mně úplně v hlavě běžela nemocnice, kde samozřejmě některé ty přístroje jsou kritické pro život těch pacientů a je třeba vědět, kde ti pacienti se pohybují a tak dále. Jak daleko je implementace v tomhle prostředí? Dobře, děkuji za odpověď. Nemocnica, ja sa smejem, lebo mali sme akurát tento týždeň, áno, v pondelok to bolo, sme mali telefonát s teda information officerom teda veľkej nemocničnej siete a riešili sme teda práve, že kde by Twinzo bolo pre špitály, pretože so špitálmi je to podobne ako s mestami. Príliš zložité, príliš veľné obstarávanie. Teraz tá nemocnica síce je, že jedna, ale ona má ubytovaných, každý ten doktor je nejaká SROčka, hej, ak to je nejaká poliklinika, no, to je strašný bordel, hej, ako byrokratický, je to akože veľmi zložité a tie problémy, ktoré oni riešia, sú veľmi rozdielne v štátnych a v súkromných nemocniciach. To znamená, že štátna nemocnica rieši otázku, že kde je posteľ. Ano? A teraz to človeka netrkne, že posteľ, že čo? No, tá posteľ stojí 20 000 eur. To není posteľ, čo je ako z Mebelixu za stovečku, ale ona stojí 20 000, hej, teda 500 000 českých. A keď tá posteľ zrazu, oni potrebujú na ňu podať pacienta a tá posteľ tam není, tak oni majú problém, pretože teraz musia niekoho poslať, ktorý beha po špitáli, ktorý má 200 000 metrov štvorcových, hej, to je 40 futbalových ihrisk na x poschodiach a teraz, ty vole, môžem ju zobrať, nemôžem ju zobrať niekomu, že on niekomu vezme, oni idú doniesť pacienta, nie tá posteľ, ktorá nás to bola. Hej, teď tady byl, jak teda hovorí.
Jara Zimmerman, ležíci, spíci, že jo. No a takže takéto problémy riešia štátne nemocnice, lebo oni sú 100 rokov za opicami. Ale čo rieši súkromná nemocnica, napríklad iná vec, že oni povedia, že my postele vôbec neriešime, pretože uh, my sme teda nedávno rodili, tak doma sme dostali akože čiarový Jasně, kód, taký ten, čo sa akože musí odrezať, lebo to neutrhnete rukou. Hej, dostal som ho ja, dostala ho žena, dostalo ho babetko, proste títo sú akože spolu. Hej, pripipnutí sme boli všetci, že toto je proste postiel, kde leží táto, tu je také dieťa a tak ďalej. Takže nepotrebujú oni fyzicky trekovať tú vec, lebo jednoducho ona na tej veci leží a ako stať sa môže, ale je to, že veľmi zriedkavo. Ale oni riešia inú tému. A to je, že umývanie si rúk. Áno. A teraz vy kúkate, že prosím, že čo? No, v nemocniciach, ja neviem, jak sa volajú tie baktérie, ale sú teda také tie baktérie, ktoré nejde zabiť akože ničím. jasně. Oni si v tom nemocničnom prostredí teda nejako že nažívajú a keď to pacient, nedaj Bože, chytí, no tak tá liečba stojí, že tisíce eur per pacient. Že tie Mhm. antibiotika sú že šílene drahé a je s tým kopa problémov. A teraz ten business case, to znamená tá matematika, tá návratnosť lokalizačného riešenia v nemocnici je, že ten doktor si umýl alebo neumýl ruky, keď položil ruku na tú babu alebo na toho chlápa. Áno, lebo keď my vidíme, že on došiel do miestnosti, umyl si ruky pri umývadle a až potom prišiel k postielke a kúkol pacientku, tak máme relatívne dobrú istotu, že nebudeme platiť ročne, a teraz to si vymýšľam to číslo, áno, že Jasně. 500 000 eur ročne na antibiotikách, lebo nám ochorelo 45 ľudí zbytočne. A vy kúkate na to, že fíha, tak to by som v živote nepovedal, že toto je biznis do nemocnice. A velmi zajímavý, protože ta hygiena, mě totiž v tom celém příběhu překvapuje to, že by lékař přišel k pacientovi, aniž by, takhle, ne přišel, ale kontroloval pacienta fyzicky, aniž by měl umyté ruce. Ale na druhou stranu chápu, že když je stres, urgentní příjem a tak dále, že ty případy se stávat mohou. Ale vlastně v tento okamžik je lékař nebo ošetřující personál, aby jsme nemluvili jenom o lékařích, tak je ošetřující personál vlastně přenašečem. A tam jde Áno, e- nechtiac. eliminovat nechtít, ale on sám je, protože on sám je, má těch léků a tak dále víc v sobě, takže on je imunější a ten pacient samozřejmě méně. Tohle je velmi zajímavé. To znamená, oba dva ty případy mají velikánský potenciál na aplikaci. Já vím, že jsem se, myslím, jestli to bylo loni nebo předloni, když jsme se viděli, tak jsem se ptal, jestli už vlastně pracujete s to, co dělali ve Spojených státech, že na místo GPSky tak brali geomagnetické pole Země. A opravdu dokázali lokalizovat za pomoci toho, ono nějak to potom v té výšce nějak to oslabuje a tak dále. Je to docela chytře vymyšlené, myslím, že to aplikovali přímo v New Yorku nebo někde jakoby v testovacím režimu požárníci a takový ty emergency a tyhle ty lidi a relativně úspěšně. Ale od té doby už to nějak utichlo, takže si nejsem úplně jist, já jsem neměl úplně často zkoumat. Vy, Neutichlo to náhodou. Uh, no, je to tak, že veľa týchto technológií je Kolumbova žena, že všetci o nej počuli, ale nikto sme ju nevideli. Takže určite sa týmto smerom pracovalo, ale my máme implementovaných asi 10 lokalizačných technológií od celkom ako nepresných, ale sú situácie, kedy stačí mi dnu von plus minus 500 metrov, že sa to niekde nachádza, až po technológie, ktoré sú povedzme, že 20-30 cm presné, ale to sú už drahé hračky. Hej? A teraz veci typu geomagnetické pole, to je tak akože živelná záležitosť, je no. že už vtedy sa mi to nezdalo, ale ani nám neodpisovali. Hej? Akože skúšali sme sa dopracovať, nájsť k tomu niečo, vôbec to nefungovalo. A myslím si, že keby to fungovalo, tak by to bolo. Lebo tá
tým, že tam to malo fungovať s normálnym telefónom, tak, lebo že teda ten telefón má všetky gyroskopy a celú akože infraštruktúru, aby sa takéto niečo dalo akože spočítať. Aj keď nemusí to mať, povedzme, že po vysokej kvalite nejaký lacný telefón, ale telefón za 1000 eur má proste veškeré chrobáčiky, ktoré je treba, aby sa to vypočítať dalo, keby bolo z čoho. Hej? Len tá komplexita je strašne akože vysoká a plus je tam ešte jeden problém a to, že technológie, ktoré sú, myslím teraz trackovacie, postavené na tom, že podľa nejakej zmeny vypočítavam, že kde sa nachádzam, tak v prvom rade musím mať ale tú vstupnú polohu, že kde som. Hej? Lebo sú napríklad postupy, ako že kráčate a teraz tak, jak bežné hodinky počítajú kroky, tak to je, že jednoduché. Ale ono sú už ako nejaké minimálne pokusy o to, aby som vedel, že ktorým smerom idem, jak je ten krok dlhý, a že ten tracking by vedel fungovať, lenže musím vedieť, kde som. Áno, lebo keď nemám tú štartovaciu, a jak ja poviem tým hodinkám, že teraz som vo vestibule tejto budovy, som 3,48 m odtiaľ, ale a tam a proste, že zapichnem sa do toho layoutu niekde a potom už hodinky by ma akože odtrekovali. Áno? To, to, to naráža na, ako, že navonok to vyzerá všetko strašne pekne, ale potom, keď príde na tú dodávku, tak je s tým vlastne problém. A presne to isté sa týka napríklad aj hasičov alebo takýchto ako nejakých záchranných zložiek, že, že oni by všetci strašne chceli, tak jak to býva ako v sci-fi filmoch, že vlastne zoberiem telefón a teraz vidím, kde sa mi akože oni hýbu a tak ďalej. Ak to niekedy bude, tak to bude ešte hodne dlho trvať, lebo štandardná budova nemá ani 2D-čkové layouty a nie ešte nejaký 3D model alebo niečo. A samozrejme nikto nepôjde skenovať horiacu budovu, lebo to je ako to keď tak v rámci dokumentácie, ak z nej niečo ostalo. A tak, takže to sú všetko také, že ono to strašne pekne vyzerá na ako ten use case, že je že sexy, áno, zachraňujeme ľudské životy, hodnoty, neviem, proste vidím, jak vynášajú z horiaceho baráku tetu, babetko, to všetko je ako pekné, len sa to nedá dodať. Hej, Taková drobnost. takže dá sa na to nabáchať investorovi, na to narezovať kopec peňazí, ale potom to Eh, zhorí. Michale, vy jste o pár let asi mladší než já, ale zase jste v generaci, která ještě znala tyhle ty telefony. To Jasné. znamená telefony, které nebyly chytré. Dneska se jim říká hloupé naprosto. Počkajte. Neříkejte, že ho máte taky. Je to ešte lepšie. Moment. U vás bych čekal Nokia 9110. Rozklápěcí sklo. Ja To mám, bych čekal u vás. ja mám, mám teda 3 deti, ale mám 16-ročného syna, ktorý ma priebežne zásobuje akože vecami. Tak Aha. kúkajte na to. No, ale to je na mikrokazetky, že jo? No To áno, je ale potom mám akože takéto, že Casio. uh, já měl HP Velo 1 a teď ho nemůžu najít, někde To ho už mám. neviem, ale máme takéto. A mám tu ešte jednu vec, to ako mi ustrelil dekel, keď mi to doniesol. Moment, prosím. Takže som aj ako romantický typ, takže prosím pekne, kúkajte na to. Toto je, že toto je Canon, toto není Casio, to je Canon, no, v takomto koženom púzdre to je. Logaritmické pravítko? Ne. Je tu pravítko s kalkulačkou, že tu je pravítko a tu je kalkulačka. Hej. Canon Ruler 8. Takže mám tu takéto romantické kúsky a ja, aby ste si nemysleli, že... To je krása. A já proč se ptám? Protože samozřejmě vy jste zažil tu dobu, kdy ty počítače teprve začínaly a dneska je doba, kdy v pondělí přijdeme do práce, ChatGPT 4 a v pátek odchází má 5. Ta rychlost jde prostě strašně rychle dopředu. Myslíte si, že máme čas na adaptaci na ty jednotlivé generace? Protože první Windows, než byl update na nějaký novější, trvalo, já nevím, přeženu
3 roky. Jo, aktualizace byla jednou za rok. Dneska je každý týden a někdy dvakrát. Jo. Máme vůbec čas na tu adaptaci na tyhle věci? Mm, takto, že závisí, že kto je tomu ako vystavený. A tu sa tak, nechcem povedať, že bije, ale skôr sa, že stretáva viacero vecí súčasne, ktoré na seba môžu mať že nečakaný vplyv. A aby som bol ako konkrétny, že v poslednom čase sa hovorí o tom, že ľudstvo hlúpne. Mhm. Hej? Robili sa to nejaké výskumy a proste, ja neviem, od druhej svetovej vojny alebo odkedy, alebo od začiatku storočia to IQ priemerné akože stúpalo, alebo povedzme, že bolo viacej ľudí s vyšším IQ, neviem, lebo to IQ je akože mediánová hodnota, není to Jasný. konkrétne číslo, hej, je to vzťah k populácii, tak neviem, jak presne to porovnávali, ale povedzme, že IQ stúpalo a teraz to IQ nejako, že decentne začína klesať, hej. A teraz, čím to je? No tak nemáme toľko intelektuálnych víziev, ako sme mali pred 100 rokmi. Máme dneska výzvy emocionálne a ja neviem aké, ale nie sú to výzvy, ktoré by zaťažovali náš mozog tým, že musím niečo vymyslieť a musím sa adaptovať, lebo okolo mňa sa to adaptuje vlastne pre mňa. Je, že telefón sa personalizuje sám my. Nemusím ja si ho personalizovať, lebo on mi povie, že tu si bol minulý rok od takomto čase, pozri si spomienku. Hej? A z jednej strany, takže že hlúpneme, alebo teda povedať, že naša schopnosť adaptovať sa slabne, ale z druhej strany je to zase obrovská výzva pre inžinierov urobiť to riešenie tak, aby tá hlupejúcejšia časť populácie to dokázala používať. Hej, takže ten chat GPT je v tomto bombový, to je proste jeden textový chlievik, kam napíšem, čo chcem a mi to proste vypluje, hotovo. Hej, ale urobiť riešenie, ktoré je že takto jednoduché, je sakramentsky zložité. Ano, lebo všetky tie na kočku softvery majú mŕte tlačítok, ale tie najlepšie softvery, tak jak Google, má jeden chlievik. Hotovo, ahoj. Hej? Takže toto je vec, ktorá že z jednej strany ako hlupneme, ale z druhej strany to hlupnutie je obrovská výzva pre minimálne inžinierov urobiť tie veci intuitívnejšie. Michale, když jsme byli menší, pamatovali jsme si telefonní čísla. Kolik si jich pamatujete dneska? Pamätám si telefónne číslo jednej baby, po ktorej som strašne išiel. Myslím pevnú linku ešte. Pamätám si bývalé číslo mojej mamy, ale bývalé, nové už si nepamätám. Takže pár čísel, ako by som ešte ako vykúzlil, ktoré keď som ešte musel vytáčať na onom, tak ako Aplikace, která pán je romantik. skutečně funguje, skutečně jde vytáčet a skutečně to funguje. Jo. Musím říct, že to čas od času používám, když někomu zavolám kde si, zaprvé mi to umožňuje si zapamatovat číslo. Jo. Ono totiž v okamžiku, kdy třeba hoří a Áno, až telefon hoří vám horí mobil, svoj. a vy jdete ven, tak vy vlastně my nemáme vůbec, my si to nepamatujeme už, jo, ty čísla. Neviem A tohle zavolať to nikam. je normální aplikace na Android, jo, a opravdu se musí vytočit, pak když to vytočím, tak udělám 2 kroky, který mě zase přepojí do toho normálního režimu, jo, ale Áno, musím to jasne. vytočit, nejde tam nic napsat jako jméno. Musím říct, že se mi strašně líbí a čas od času ji používám jenom na to, abych ten mozek jakoby Ja restartoval. veľmi pekne ďakujem za tip na LinkedInový postíček. Ja si to sem teraz hneď dopisujem do svojej LinkedInovej agendy. Apka na vytáčanie telefónnych čísel. Wow, akože ďakujem, to je milé. Rádo se stalo, ale já bych se ještě zeptal na jednu věc. Já jsem v tomhle týdnu měl nějakou zajímavou diskuzi řekněme, o následovnících, pokračovatelích a tak dále. A tam se v tomhle roce všech vlastně hostů, který jsem měl, co byste chtěl po sobě zanechat? Školu. Jak to myslíte? No, jak to vraví Arnold, že never ever think small, think big, tak ja mám taký uh, občasne sa objavujúci spasiteľský syndrom, aj keď teda hodne som zcyničnel
v niektorých otázkach, lebo teda zažil som teda za posledné roky ako všelijaké veci, aj po svete, aj tu a tak. A teraz nemyslím politické a tak, ale Jasný, vyslovene, že jasný. týkalo sa to, že súkromne alebo biznisovo, že, a mal to, že veľké negatívne alebo naopak pozitívne impakty, takže vidím svet trošku inou optikou, ako som to videl pred pár rokmi. A už ale dlho, ja som bol ešte 2015, takže bude to 10 rokov. Pár rokov som mal taký vzdelávací inštitút, ako takú, že bokovečku. Nebolo to výdelečné, ale bolo to nesmierne hodnotné v tom, že keď sa pýtate na nasledovníkov, tak napríklad v tej starej firme mám nasledovníka práve odtiaľ. Mhm. Hej, ten chalan je so mnou práve od prvého ročníka, a je to 10 rokov teraz, čo je so mnou. A to vzdelávanie bolo, že bezplatné, bolo to pre študentov vysokých škôl, alebo teda mohol prísť aj niekto druhý, nebolo to teda ako limitované, že, ale marketing bol smerovaný na vysokoškolákov a boli to nejaké vzdelávacie kurzy a boli, že za nulu. Hej? A tým business caseom pre nás bolo nájsť tam ľudí, ktorí budú zaujímaví a my sme ich našli. Áno, že my sme ich našli a fakt boli, že bomboví. No a je taký koncept, a kľudne toto môžem vytárať, lebo on není akože tajný a neviem si predstaviť, že by sa v našom regióne našiel niekto dostatočne um, rozmýšľam, naivný, aby sa do toho pustil, lebo na to sme ešte nedorástli. Aj keď v Čechách ste na tom ako niečo lepšie ako my tu, ale myslím si, že stále nie dosť. A to je koncept vzdelávania, kedy vlastne vydáte tak povedať, že inzerát, že príjmame študentov. A príjmame študentov, ktorí odídu z normálnej vysokej školy, prídu ku nám, my ich ako vyškolíme, čo treba a dostanú od nás funding na svoj startup. Hej. Tohle je hodně zajímavé. Ale Michale, já vás musím zastavit. My budeme muset skončit, protože máme 2,5 minuty do konce, jo? Už těch 40 minut to Tak uteklo. sorry. Ne, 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 v pohodě. Ono je to Ale vždycky. odpoveď na otázku máte. To je super, protože já nevím, co máte na vizitce, jestli ještě máte, já už si to nepamatuju, ale ode dneška tam můžete mít další titul. Vy jste se Jaký? dneska stal Oničemos. O Oničemos ničem. je člověk, který hovořil o ničem. A jsou to ženy i muži, všichni jsou Oničemos, jo? A Okay. důvod, to se vám bude líbit, já chci založit Profusion Academy, kde chci, Okay. aby Oničemos byli ti, co učí, zároveň se učí, protože si nemyslím, že žák a učitel a student by měli být v tomhle stavu. Měli by být takhle, učit se navzájem, jo? Protože i tenhle umí něco víc, než umí tenhle. V pořádku, tak spolu budou růst. A to se mi strašně Tomto líbí. nie som to úplne nezdielam, akože v 100% prípadoch sú situácie, keď to platí definitívne, ale v 100% prípadoch to samozrejme asi nemôžeme takto brať. Ale ja som ešte, dočerta, teraz mi to vypadlo, som vám chcel na tú tému, ja už viem o ničemos. Ja už mám jeden taký ako akademický titul. Chief Kolotočár Officer. A to není špatný, to není špatný. Tak Máme náš podcast LinkedIn Kolotočári, takže mám normálně jako Chief Kolotočár Officer. hezký, hezký. V každém případě. Moc krát děkuji za ten dnešní hovor. Máme 1 minutu do konce, takže přeju úspěšný rok. Prostý odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách, plný pevného zdraví pro vás i celou rodinu a všechny, koho znáte, svobodu. A divákům bych chtěl říct jedno. Zůstaňte člověkem, jakým Michal právě ukázal, že je možné být, i když se pohybuje ve světě digitálním, tak nikdy nezapomíná na to, co to znamená být člověkem. Takže moc krát děkuji a budu se těšit, že se uvidíme nejenom na Logistic Rideu za 2 měsíce, ale třeba ještě znovu budeme pokračovat tam, kde jsme skončili v hovoru o ničem. Takže díky moc a krásný víkend. Všetko dobré, majte sa. Také, nashledanou. Zatiaľ.